Dobre som počula, že v batohu je len tvaroch? Veru, áno. Dúfala som, že aspoň nejaké vajcia. No čo už, lepší tvaroch ako nič. Vy takto často niečo ukradnete? Lebo to vôbec nie je pekné. No, viete, mám doma malé líšťatka. A keď nezoženiem nič v lese, tak musím niekedy aj niečo malé ukradnúť, no. Fakt? No, hej. Ale myslím si, že na gazdovstve im to až tak veľmi chýbať nebude a že oni sa radi podelia. Či? No, tak snáď áno. No, hej, dobre.